Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Začíname novú sériu, ktorej sa budeme venovať webpacku. Webpack to je viazač. Webpack nájdeme na GitHube. Budeme pracovať s verziou 2. No a tu vidíme graficky znázornené, čo vlastne ten webpack robí. Ak máme moduly, ktoré sú navzájom previazané, viacej modulov javascriptových, CSS, obrázkov, rôzny šablón, tak ten webpack z toho urobí na konci jeden veľký javascriptový súbor, veľký súbor CSS. V tejto prvej vlastnosti toho webpacku, schopnosti spájať javascriptové súbory do jedného veľkého súboru, ktorého typický názov je bundle, bundle.js, sa budeme venovať v dnešnej lekcii. Otvoríme si terminál. Vytvoríme si priečinok s pekným názvom webpacko. Presunieme sa do tohto priečinku. Otvoríme si tu náš editor Visual Studio Code. A začneme vytvárať požadované súbory. Ako prvý vytvoríme súbor app.js. Využívame tu možnosť, ktorá prišla až s novšou verziou JavaScriptu, importovať do jedného javascriptového súboru iný javascriptový súbor, iné funkcie, objekty, premenné. Takže do tohto súboru app.js importujeme bar, čo bude funkcia, ktorú vytvoríme v súbore bar.js. Táto bodka znamená, že ten súbor sa nachádza na rovnakej úrovni ako app.js. Nemusíme tam pridávať tú bodku .js. No a keď importujeme tú funkciu, tak ju aj použijeme. Vložíme. Teraz chceme vytvoriť súbor bar.js. Tu defaultne exportujeme tú funkciu. Keby sme tú funkciu len vytvorili a neexportovali, tak by sme ju nemohli použiť v tom súbore app.js. Použijeme defaultný export, ktorý sa dá použiť iba jedenkrát v danom súbore a vtedy nemusíme dávať to, čo importujeme do množinových zátvoriek, nemusíme využívať deštrukciu. To je novinka, ktorú priniesla do JavaScriptu verzia ES6. Takže exportujeme tú funkciu bar. A dáme, nech tá funkcia niečo vytlačí do konzoly. Dáme tam nejaký text. Taká koryznačka. Je skvelé jedlo. Uložíme aj tento súbor bar.js. Teraz ideme vytvoriť konfiguračný JavaScript pre
webpack. Takže webpack konfiguračný súbor JS. Toto je tiež modul, ktorý exportujeme. Exportujeme tu objekt. Vstup. Vstup bude, kde začne ten webpack svoj prieskum závislostiami. No a v našom prípade to bude ten súbor app.js, pretože ten importuje bar. Takže dôležitejším súborom z tohto pohľadu je app.js. No, je to aktuálny priečinok, to je tá bodka app.js. Webpack si potom z toho vstupu zistí všetky závislosti a urobí z toho výstupný javascriptový súbor. To znamená, z týchto dvoch app.js a bar.js urobí jeden výstupný. Výstup je tento raz objekt, nie ako pri vstupe, keď to bol obyčajný reťazec. No a vlastnosťou je meno toho výstupného súboru. Ako som už povedal, typickým názvom je bundle.js. Ja si ho nazvem balíček.js. Uložíme. Už nám chýba len HTML stránka. Tu je nazvaná page.html. Ja ho nazvem index.html. Využijem emet, takže napíšem výkričník a tabulátor. Titulok bude webpack. No a v tele importujeme ten náš balík JS, ktorý nám vytvorí webpack. Takže skript. Balík JS. Uložíme. No a teraz spustíme ten webpack. Prejdeme znovu do konzoly, do terminálu. Ja používam Hyper. To je terminál vytvorený pomocou JavaScriptu, HTML a CSS. No a keby som skúsil napísať priamo webpack, tak sa mi objaví nápis, že tento príkaz sa nenašiel. Je to kvôli tomu, že sme si zatiaľ ten webpack ani nenainštalovali. Musíme mať nainštalovaný Node. Verzia Node, ktorú používam ja, je 8.1.2 a ten Node prichádza aj s balíčkom Node Package Manager. Verzia, ktorú používam ja, je 5.0.3, takže môžem nainštalovať ten webpack. npm nainštaluj, to je to i, webpack, a nainštalujem ten webpack medzi závislosti, medzi vývojárske závislosti, lenže nemám vytvorený ten package.json, takže skôr ako nainštalujem webpack,
idem si vytvoriť ten balíček pomocou npm init. No a tu dostanem pár otázok. Môžem meniť to, čo potrebujem. Alebo stlačím len enter. Yes. No a teraz keď si pozriem Visual Studio Code, tak vidím, že tu pribudol balíček package.json. No a ja tu chcem, aby sa tu objavil nový vstup v závislosti pri vývoji. Ideme inštalovať ten webpack npm nainstallu.ti webpack a ulož to medzi vývojárske závislosti. To je tá pomlčka AD. Teraz ten webpack sa sťahuje z internetu. Bude to chvíľu trvať a keď sa tá inštalácia úspešne dokončí, tak pribudne priečinok s menom nodové moduly a tu nájdeme priečinok .bin a tam je ten webpack. Tak už vieme, že nemôžeme spustiť ten webpack takto, pretože nie je nainštalovaný globálne, ale musíme ísť do priečinku modulov v tom priečinku nájdeme bin a v tom priečinku je webpack. A vidíme, že to teraz fungovalo a že sa nám vytvoril balíček JS. Máme tu balíček JS. Takže tieto dva súbory app.js a bar.js sa spojili do balíčka JS. Keď si to pozrieme, tak vidíme, že to pomerne je veľký súbor. A tu máme tú funkciu bar. Skôr, ako si nainštalujeme webpack dev server, si zobrazíme tú stránku v light serveri. Ten light server som si nainštaloval pomocou npm i light server a som ho nainštaloval globálne. Takže teraz môžem použiť ten light server. A keď si zobrazím konzolu Alt Command I, tak sa mi tu objaví nápis, že server nenašiel balík JS. Lebo tu som zmenil ten názov na balíček JS. Takže balíček JS, uložíme to a už tu vidíme ten nápis. Taká korytnačka je skvelé jedlo. Takže to funguje. Momentálne je to také nepohodlné. Zmeníme tento text na to je mesto, kde sa nachádza milión duší. Mnoho z nich žije v telách. Uložíme to. No a vidíme, že tá zmena sa neprejavila, pretože balíček JS zostáva stále rovnaký. Museli by sme znova zavolať
webpack, otvoríme si terminál na novej záložke, aby sme nezastavili náš server. Presunieme sa do toho priečinku webpacko. No a zavoláme webpack. Vidíme, že musíme písať ten dlhý názov. Musíme ísť do modulov. Tam nájdeme priečinok bin a až v ňom je webpack. A vidíme, že až teraz sa tá zmena prejavila. Môžeme si pomôcť nasledovne. Prejdeme do toho balíčka JSON a tu pridáme v skriptoch novú vlastnosť menom start. No a tu ten webpack zavoláme. Tu nemusíme písať tú celú cestu. Ten webpack sa bude automaticky hľadať v tom priečinku modulov, node modulov. Takže teraz, keď urobíme nejakú zmenu, k novým textom bude storočie ovocného netopiera. Uložíme a teraz miesto tohoto dlhého textu nám stačí napísať iba npm start. A vidíme, že sa text zmenil. Máme tam storočie ovocného netopiera. Už je to o niečo lepšie, ale stále je to nepohodlné. Po každej zmene musíme ísť do konzoly a púšťať príkaz webpack. Nainštalujeme si ďalšiu závislosť menom webpack dev server. Takže npm nainštaluj webpack dev server. Opäť tu bude iba vývojárska závislosť. Nebudeme túto závislosť nahrávať po skončení programovania na server. Slúži nám iba pri vývoji. A keď sa ten server nainštaluje, tak potom môžeme pridať volanie tohto serveru do npm start. Tak ideme to zmeniť. package.json a budeme volať webpack dev server. Uložíme to. Prejdeme na prvú záložku. Zastavíme light server. Môžeme to aj všetko zmazať. No a znova dáme npm start. Tento raz sa nám spúšťa server na 8080, na porte 8080. A vidíme, že to funguje. Máme tu storočie ovocného netopiera. Tak ideme zmeniť ten bar.js. Najhoršie. Na Vorbisovi je, že vlastne nie je zlý. Uložíme.
tento raz vidíme, že Webpack Dev Server funguje tak, že automaticky po zmene tých JavaScriptových súborov sa tá zmena prejaví aj v tom výslednom balíčku JS. Lenže keď si pozrieme ten balíček JS, vidíme, že tu je stále text storočie ovocného netopiera. Tak ako je to vlastne možné, že tu je už ten novší text? Je to kvôli tomu, že ten Webpack Dev Server nepracuje s týmto balíčkom, ale má tento balíček JS uložený v pamäti a pracuje s tým. Takže toto môžeme kľudne aj vymazať a obnovíme stránku a stále to funguje. Keby sme znovu chceli sa dostať k tej aktuálnej verzii toho balíčka JS, tak by sme museli spustiť znova Webpack. Takže dáme Webpack, lenže znova musíme použiť tú dlhú cestu. A keď si teraz pozrieme Visual Studio Code, tak tu máme ten balíček a je tu aj niekde na konci ten aktuálny text. Končím úvodnú lekciu práce s Webpackom. Ukázali sme si, ako nakonfigurovať Webpack v spolupráci s Webpack Dev Serverom tak, aby sa každá zmena v súboroch JS automaticky prejavila aj v tom výslednom balíčku JS, ktorý sa tu vôbec nemusí zobrazovať. Webpack Dev Server pracuje s tým balíčkom JS v pamäti. Ak by sme chceli mať v tom balíčku JS tú aktuálnu verziu, tak z konzoly zavoláme Webpack. Pretože sme to nainštalovali lokálne, musíme používať tú celú adresu. Prípadne by sme si mohli pridať do package.json nejakú skratku. Mohli by sme súčasne spustiť aj Webpack Dev Server, aj Webpack. Tak dáme to teda preč, ukážeme si ešte túto možnosť. Tak môžeme tu pridať, že na úvod raz spustí Webpack a potom spustí server. Ten balíček JS sa nebude aktualizovať, len na úvod, keď spustíme, náš server sa vytvorí. Tak zastavíme ten server pomocou Ctrl-C. Vidíme, že tu máme chybu npm start a tento raz sa okrem servera aj vytvorí ten balíček JS.